Docent Bartolomej Rusina, významný atletický funkcionár, tréner a rozhodca, sa narodil pred viac ako 85 rokmi v Bobrovci. Rodný Liptov neskôr vymenil za Krasňany v mestskej časti Rača, kde si dodnes vychutnáva prechádzky v blízkych lesoch. Už od mladosti bol aktívnym hráčom hádzanej, volejbalu, basketbalu i ľadového hokeja. Jeho srdce si však získala atletika. Atletika, pretože tá najviac podporuje všestrannosť. Tam je rýchlosť, tam je vytrvalosť, tam je obratnosť, tam je sila, skrátka všetko. A to ma priťahovalo, že nie len zamerať sa čiste len na šprint alebo len na vytrvalosť, ale aj na tie ostatné fyzické, či už akékoľvek prípravy a tak ďalej. Pán Bartolomej Rusina bol členom predsedníctva Slovenského i Československého atletického zväzu. Ako tréner sa venoval atlétom v rozličných disciplínach, najmä v hode oštepom. A funkciu hlavného rozhodcu zastával na mnohých medzinárodných atletických pretekoch a najbližšie sa jej znova zhostí v apríli počas najstaršieho atletického podujatia na Slovensku, behu Devín Bratislava. Na všetkých podujatiach aj väčšieho významu, ktoré sú v Bratislave, keď ma ešte zavolajú, pretože už predsa len mám svoj vek, takže to už možno tí mladší by boli aj radi, keby už tí starší odišli, ale my máme zase skúsenosti a tak nás ešte volajú a ideme a rozhodujeme. Ja som mal aj funkcie na majstrovstvách Európy, ktoré boli v Prahe. Tam som mal funkciu rozhodcovskú tiež. Zavolali nás a tak ďalej. Aj po niektorých štátoch, čo som pochodil, tam sme tiež buď rozhodovali, alebo sme boli vedúci nejakej tej skupinky, ktorá bola z Bratislavy alebo zo Slovenska. Takže môžem povedať, že som sa v atletike nenudil. Pán docent Bartolomej Rusina sa dlhé roky venoval mládeži na Fakulte telesnej výchovy a športu Univerzity Komenského ako pedagóg, vedúci katedry a neskôr ako prodekan. Pre fakultu napísal 2 učebnice atletiky a mnoho odborných článkov. Skriptá som vydával, vrhy, hody a tak ďalej. Čiže tiež sa to tak troška špecializovalo, no ale môžem sa priznať, že rád som písal. Rád som písal a bol som veľmi rád, keď sa to vydalo, aby to pomohlo, či už študentom, alebo športovcom a tak ďalej, že by ak si niečo odniesli z toho, to som bol najradšej. Pán Bartolomej Rusina je držiteľom verejného uznania za zásluhy a rozvoj československej telesnej výchovy 1. stupňa a titulu vzorný tréner. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Rača sa rozhodlo udeliť pánovi docentovi Bartolomejovi Rusinovi ocenenie Račianske srdce 2013. Viac sa už teraz ľudia venujú takým svojim vlastným takým skúsenostiam, ale aj záľubám, kde z toho majú väčší profit. My sme to neprihliadali na to, že či za to dostaneme zaplatené, robili sme to aj zadarmo, ale teraz keď sa tak pozerám, aj v športe je tendencia skôr zo športu. V športe sa robilo viac, ale viac, čo sa týka dobrovoľnej činnosti. Viete, my sme robili aj bez peňazí, bez všetkého a mali sme veľkú radosť, keď boli výsledky.